Čaňom okamžite otáčajú hru, môžu ísť dopredu, Pereskokov mohol voliť strelu, vybral si voľného Klhúvka, ten bol ale v nie práve najlepšom uhle a tak si z jeho strelou Tomáš Vošvrda, ale dostal ho iba na hokejku Coltona Salsermana, teraz Koščania môžu ísť dopredu, traja proti dvom, Bartánus môže zakončiť, Vošvrda ešte zachránil a perfektný zákrok číslo 2.